Milí diváci, vítam vás pri ďalšom rozhovore z nášho štúdia. Dnes sme si k nám do štúdia pozvali zakladateľa slovenského startupu, sociálnej platformy JoinUp, pána Richarda Olšovského, ktorý nám dnes prezradí niečo o tom, ako táto platforma funguje a ako si z nej môžeme čo to zarobiť. Pán Olšovský, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň prajem, ďakujem za pozvanie samozrejme. Poďme teda pekne po poriadku. Čo ten JoinUp, tá sociálna platforma vlastne je? Takže my sa nazývame JoinUp. Sociálny vyhľadávač. Nie je to sociálna sieť, alebo nenazval by som to klasickou sociálnou sieťou, ale sme sociálny vyhľadávač. Rozdiel by som v krátkosti asi vysvetlil tak, že na väčšine sociálnych sietí sa buď slúži ako messenger, alebo v podstate nejaké prepojenie zábavy a nejakého voľného času a na sociálnych sieťach trávime čas zábavou. JoinUp je sociálny vyhľadávač a teda my sa snažíme minimalizovať strávený čas na našej platforme, ale efektívne využiť. To znamená, že rýchlo prepojiť ľudí, alebo teda užívateľov, osoby, firmy, budúcnosť, možno sa dostaneme neskôr potom k tomu. To znamená rýchlo podporovať reálny život a reálne stretnutia našich užívateľov, čiže reálne eventy, reálne stretnutia. To je rozdiel asi. Takže takto v krátkosti by som. Prečo práve názov JoinUp? A ono sa to vlastne aj tak zaujímavo píše, lebo my to poznáme z angličtiny ako join s mäkkým i. Akože pridať sa, vy tam máte teda ten y. Prečo? Je to kombinácia slov join, ako účastniť sa alebo pridať sa, a joy, ako radosť, pridať sa k radosti, ale zároveň tiež sa asi k tomu neskôr dostaneme. Máme virtuálne peniaze, u nás máme nejaké virtuálne peniaze, s ktorými narábame. Je to token, tokenizovali sme a volá sa Joy. Takže je to Joy a Join, kombinácia slov. Čiže ste to takto prepojili šikovne. Je to teda startup, tá vaša aplikácia, tá platforma. Čiže ako vlastne, kedy bol založený, ako vznikol tento nápad, ako sa vyvíja, ako sa vám darí vlastne vyvíjať tento startup? Tak ako správny startup, veci sú turbulentné, je to náročné samozrejme, potýkame sa s množstvom rôznych problémov, ale tak by to asi v startupe malo byť a už sme si teda prešli hocičím a už sme nejaký čas na trhu od prvej myšlienky, už sú to roky, ale v zásade v podstate nejaká prvá platforma, ktorá vlastne nejaké prvé pokusy, webová platforma, vznikla v prelome roku 2015-2016, ale teda od toho sa stalo ešte veľa vecí a my sme ušli kus cesty a v podstate teraz vlastne sa snažíme prísť už teda s nejakou väčšou rastovou kampaňou, takže teraz je ideálny čas sa rozprávať o tom. Samozrejme. Keď sme si teda predstavili, čo to je, tak si poďme povedať vlastne, čo vlastne táto platforma ľuďom ponúka. No ja by som to rozdelil vlastne, my máme tak JoinUp rozdelí na také tri piliere. Prvý pilier je v podstate odborne povedané, ktorý prináša retenciu, alebo teda prečo by tam tí ľudia mali chodiť a opakovane. Tak je to v podstate, ako som spomínal, sociálny vyhľadávač. To znamená prepájanie ľudí a firiem navzájom, ich budúcnosti prípadne, ak im to vyhovuje. A jednoducho podporovať reálne stretnutia, reálny život a veľmi jednoducho povedané, aby sa ľudia začali viacej stretávať. Bol COVID, ľudia sa prestali alebo teda obmedzili veľa stretnutí celosvetovo. Celosvetovo je to akože značný problém, sa o tom veľa hovorí. No a my sme presne platforma, ktorá by to mohla pomôcť napraviť veľmi bezpečným, jednoduchým spôsobom prepájať ľudí a ich budúcnosti. Je to možno zamerané aj na nejaké konkrétne skupiny ľudí, alebo nejaké vekové obmedzenia, či tam sú, alebo podobne nejaké veci? Áno, sú tam obmedzenia vekové, v podstate niečo je povolené od 13 rokov, niečo je samozrejme od 18, ale teda my ako sociálny vyhľadávač, teda tá časť prvá, sociálny vyhľadávač, v podstate my nechceme nikoho ani obmedzovať, ani to nie je určené, my by sme radi všetkých. Vysvetlím, čím viac ľudí, čím viacej saturovaný trh, alebo čím viacej ľudí na jednom mieste je zúčastnených, alebo sú v JoinUp užívateľmi, tým väčší význam JoinUp dáva. Logicky, viacej ľudí sa môže stretnúť, viac vieme sa inšpirovať nejakými udalosťami, ktoré ľudia zdieľajú.
No a všetky ďalšie funkcionality. Čiže to k tomu sociálnemu vyhľadávaču, neviem, či je teraz vhodný čas povedať aj o tých ďalších pilieroch, alebo môžete, o tých funkcionalitách? Môžete pokojne, samozrejme. OK. Takže druhá časť, vlastne, toto je vlastne dôvodom, prečo by užívateľa sa mali vrácať k nám a prečo by to malo byť užitočné pre nich. Potom máme druhý pilier, ktorý je v podstate už finančný, alebo teda sú tam aj finančné benefity pre užívateľov a ide o tzv. Platené správy. Ide v podstate, my ako sociálny vyhľadávač máme vlastný názor k digitálnemu marketingu. Myslíme si, že digitálny marketing je jeden z najviac rastúcich trhov na svete a všetci určite cítime a vieme, že nás to významne ovplyvňuje. Väčšina platformiem berie alebo si využíva, nazvime to využíva, dáta o nás a potom nám podsúva marketing a sme bombardovaní množstvom digitálnej reklamy každý deň, zadarmo. Náš názor je, respektíve ešte poviem, deje sa vo svete, ako narastá záujem o digitálny marketing, tak narastá aj nezáujem, pretože nás to ovplyvňuje, veľa času nám to berie a zadarmo. Času peniaze a to si presne my uvedomujeme a preto sme sa rozhodli motivovať, alebo teda inak podeliť o peniaze z digitálneho marketingu, keďže je určený a cielený hlavne na vás, na užívateľov, na nás, tak sme sa rozhodli podeliť. A teda znamená to asi toľko, že každá kampaň, ktorá je v podstate u nás zaplatená, my ako platforma prerozdeľujeme tieto prostriedky na užívateľov, ktorí reagujú. Čiže buď zareagujú na nejakú reklamu, ktorá sa im zdá atraktívna, alebo odpovedajú na otázku, ktorá im bola položená. A vtedy sú odmenení. Uh-huh. Čiže vlastne, ako keby nedá sa z tej aplikácie zarábať, že úplne zadarmo, lebo ja musím vlastne vyvinúť nejakú činnosť, respektíve nejakú snahu sa nejak zapojiť do tej aplikácie, aby som zarobila, áno? Áno, presne tak. Ďakujem za položenie tohoto podnetu. Ide o reakciu, áno. Tak v podstate tá má hodnotu. Vidíme to, už začíname ísť aj celosvetovo týmto trendom. Napríklad na Twitteri už sa snažia influenceri, alebo teda aj celkovo ľudia zaujať už svojich fanúšikov alebo nejakých užívateľov v podstate nejakými súťažami, odmenami, pretože už ten čas, každý chce ten internetový priestor užívateľa a už sa snažia motivovať. My v podstate sme sa teda rozhodli motivovať, poskytnúť dáta dobrovoľne a teda pokiaľ poskytnete o sebe dáta, tak ste atraktívnejší pre ostatných užívateľov a teda aj pre možno pre firmy, ktoré posielajú platené správy a ktoré zašlú z platené správy celkovo na užívateľov, ktorí im vyhovujú nejakým spôsobom a tí užívateľia, ktorí sa rozhodnú zareagovať, čiže odpovedať na otázku, alebo teda zareagovať, že sa im tá reklama páči, chcú sa pozrieť, dozvedieť o tom viacej, o tom produkte alebo službe, tak presne títo užívateľia sú za tú svoju námahu, alebo teda za tú svoju reakciu odmeňovaní. Dobre, čiže chápem to správne, že vlastne na mňa keby tam vyskočila nejaká reklama a ja si ju, dajme tomu, iba pozriem, tak to vlastne nemá, povedzme, žiadnu váhu. Mm-hmm. Ja musím vlastne stále reagovať nejak, áno? Aby sme to objasnili vlastne tým ľuďom, lebo aj pre mňa to bola veľká neznáma doteraz. Áno. U nás reklama je, ak reklama je vždy platená. Vy si ju môžete obmedziť, že nechcete reklamu vôbec, alebo ak si povolíte, že môžu vám byť takéto platené správy zasielané, tak za reakciu bude vždy zaplatené. Znamená to asi toľko, že pokiaľ je to sa jedná o reklamu a vyskočí vám push notifikácia, alebo priamo v aplikácii si nájdete platenú správu, otvoríte ju a je tam v podstate nejak reklama na produkt alebo službu a je tam zisti viac. Je tam tlačítko, napríklad, ktorý prelinkuje už na bližšie informácie o tom, o tejto službe alebo o tomto produkte a vy vás to zaujalo a chcete sa tam ísť pozrieť, chcete sa na to pozrieť a stlačíte to, to znamená, ste prelinkovaná na reklamu, na v podstate na ten web, z ktorého firmy, ktorá posielala tieto platené správy, tak ste odmenená. Alebo teda je to potom forma nejakého dotazníku, alebo teda nejakého prieskumu, kde vám je rovno zaslaná otázka s uzatvorenými odpovediami, typu áno, nie, alebo jedna z možností, viacej z možností, alebo teda viaceré iné možnosti. A vy kliknete, odpoviete a dáte odoslať a máte v podstate vašu odmenu, ktorá vám je teda priradená na váš profilový účet. No, a mne sa teda tie peniažky zbierajú, mala by som tam, dajme tomu, 100 eur,
Mm-hmm. Ako sa k ním ja viem dostať? Ostanú mi tie peniaze stále vlastne v aplikácii, alebo sa k ním viem reálne dostať? Čiže dobrá otázka. Áno. Aby to bolo čo najjednoduchšie, tak vlastne s vytvorením vlastného profilu, vlastného účtu u nás, na rozdiel od iných sociálnych sietí alebo sociálnych platformiem, máte rovno aj, nazvime to veľmi zjednodušene, bankový účet, alebo teda veľmi zjednodušene. Je to účet, kde sa vám presne tieto odmeny zbierajú a keď dostanete, v podstate, dajme tomu, máte sumu 100 eur, ktorá už by ste chceli dostať von, môžete sa rozhodnúť si ju vyplatiť. Máme možnosť vyplatiť prostredníctvom PayPalu, čiže to je v podstate na váš bankový účet, ktorý je chránený ešte PayPal. Je to veľmi jednoduché, trvá to minútu založiť PayPal, ktorý si viete. Alebo viete tieto peniaze, ktoré sú v podstate vo forme Joy tokenu stále, vyplatiť von na váš, ak vlastníte nejakú kryptopeňaženku, alebo v podstate nejaký trezor, alebo ledger, alebo teda nejakú inú peňaženku, tak si viete vyplatiť vo forme kryptomeny Joy token, ktorý má svoju hodnotu, ktorý v podstate si viete zobrať na tú peňaženku, viete ju zameniť za, už niekde, už môžete si s tým robiť, čo chcete, zameniť za niečo iné, za nejakú inú kryptomenu, alebo to predáte a proste vytiahnete si peniaze. Čiže priamo na eura, formou PayPalu, alebo teda vo forme držby internej, teda peňaženka v rámci profilu JoinUp, alebo externej na nejakú z vašich peňaženiek, ktorú im disponujete. No, mňa by ešte teda zaujímalo, že prečo možno ste sa rozhodli vlastne ísť do tých kryptomien v podstate? Áno. No, rozhodli sme sa z viacerých dôvodov. My, ako hovorím, už sme nejakú dobu skúšali. Mali sme tzv. Virtuálne euro, mali sme kredit, ktorý cirkuloval a fungovalo to veľmi podobne. S tým rozdielom, že teda mali sme platobnú bránu, kde sme v podstate, cez ktorú sme prijímali vlastne tie kampane a potom prerozdielovali. Nefungovalo to úplne správne, pretože tieto platobné brány majú svoju politiku a častokrát tieto drobné finančné operácie sa nezhodovali alebo v podstate s politikou. Bolo to náročné, buď finančne, buď to bolo finančne, že v prostredníctvom nákladov náročné, alebo mali nejakú politiku, že neumožňovali takéto platby. To znamená, my sme narazili na nejakú neslobodu. Tak sme sa rozhodli, že aby sme boli čo najviac užívateľskí, a keďže doba ide dopredu a vlastne tokenizácia a vlastne forme token sa deje už vo svete, už akože vo väčšom, by sa dalo povedať, tak sme aj my využili tento moderný prístup a stokenizovali sme virtuálne euro na vlastný token, ktorý má vlastnú hodnotu a samozrejme je zameniteľný za euro. Takže toto bol jeden dôvod. A druhý dôvod, že sme mali nie príliš dobrú skúsenosť s investorom, inštitucionálny investor, ktorý v podstate do nás zainvestoval a teda takisto sme narazili na veľké rozdiely v tom, čo by sme chceli my a ako sme chceli postupovať, ako chcel tento investor. A zase tým pádom sme boli neslobodní. Nemohli sme vyvíjať, koľko sme chceli. Nemali sme, ako startup nemá nikdy dostatok finančných prostriedkov, takže mali sme s tým problémy. A keďže máme token a mnohí fanúšikovia, alebo teda ľudia, ktorým sa myšlienka páči a je ich teda veľa, sme dostávali desiatky mailov, že by sa chceli nejakým spôsobom podieľať na tom, alebo teda či je možné odpredať nejakú časť majetku, čo samozrejme vtedy nebolo. Ale tokenizácia samozrejme, keďže token je v podstate obmedzené množstvo tokenu, ktoré cirkuluje vnútri a množstvom používania alebo intenzitou používania toho tokenu sa dvíha v podstate jeho hodnota, tak týmto spôsobom je možné aj parciálne financovať vlastne startup prostredníctvom fanúšikov alebo v podstate podporovateľov, ktorí si takýto token kupujú z viacerých možností, že sa im chcú podporiť myšlienku, chcú vlastniť kúsok toho. Alebo proste jednoducho z investorského hľadiska majú pocit, že toto môže vyrásť a jednoducho si kúpia za sumu, ktorú uznajú oni za vhodnú, tým nás podporia. Samozrejme, my môžeme vyvíjať a oni v podstate očakávajú nárast hodnoty, ktorý veríme, že teda je viac ako reálny. Čiže vidím, že vy vlastne sa stále snažíte nejak vyvíjať tú svoju aplikáciu v podstate. A vy ste teda prišli nedávno aj s jednou novinkou, ktorú vlastne už ste tak trošku spomenuli, ale skúsme si možno o tom tak trošku viac povedať. To sú vlastne tie otázočky. Áno. Keďže aj my sa potýkame s rôznymi startupistickými
problémami alebo udalosťami a to je v podstate množstvo užívateľov. My chceme motivovať čo najviac ľudí donútra, aby prišlo čo najviac užívateľov a potom by sme, keď prídu užívateľia, tak následne je logika trhu, že prídu aj firmy, ktoré, dajme tomu, rozosielajú tie platené správy. Aby toto celé mohlo sa stať, my potrebujeme získať kritickú masu. To znamená, konkrétne poviem na Slovensku, 100 000 užívateľov by znamenala tá kritická masa a firmy už vo veľkom začnú rozosielať platené správy. Aby sme toto získali, potrebujeme najprv tých užívateľov v podstate motivovať na to, aby si stiahli apku alebo zaregistrovali sa na web. Keďže toto je trošku chicken egg problém, čiže motivujeme ich tým, že aby prišli, je to ako zatiaľ samozrejme vízia, pretože máme asi niečo cez 20 000 užívateľov, to znamená, ešte nefungujú tie platené správy v takom objeme, jak by si možno predstavovali, ešte tam není dostatočné množstvo ľudí, aby sme sa navzájom vyhľadávali, je to vízia. Treba, ak sa vám páči projekt, treba ho podporiť tým, že ísť donútra. A aby sa nám to podarilo, aby sme si to zjednodušili, tak sme vytvorili, keďže sa delíme o peniaze, o tržby, ktoré k nám prichádzajú, rozhodli sme sa aj naše peniaze, ktoré máme ako investované na market alebo vyčlenené na marketingovú kampaň, rozhodli sme sa, že ich rozdelíme medzi práve, aby sme motivovali týchto užívateľov, aby prišli donútra. Podporíme tým naše platené správy vo forme kvízu. To znamená, je to platená správa, forma otázky a my budeme vytvárať kreatívne, zaujímavé otázky, kvíz, vedomostné, ale aj napríklad otázky znútra vlastne JoinUpu a jeho funkcionality, tým si vlastne by sme si radi vzdelávali našich fanúšikov alebo teda užívateľov. A teda za každú takúto otázku, ktorú my rozošleme v nejakom časovom intervale pravidelnom, odpovedajúci dostanú vždy zaplatené. Je tam v podstate odpoveď aj za správnu, aj za nesprávnu, pretože to je logika platených správ, za reakciu dostaneš peniaze, ale teda užívateľov, ktorí majú najviac správnych odpovedí, vždy odmeníme. Budeme to raz mesačne a potom samozrejme ultimátne, keď skončíme s touto kampaňou, že už sme spokojní, že už máme dostatočnú masu kritickú dosiahnutú, tak vyhodnotíme prvých troch, samozrejme najlepších, ktorí budú odmenení finančne. A samozrejme, každomesačne výherca tiež bude odmenený finančne prostredníctvom tokenu, ktorý si môže zameniť za eurá, alebo môže si ho ponechať. Áno, a keď ste spomenuli vlastne, že tých prvých troch najlepších, znamená to ľudia, ktorí najčastejšie odpovedali správne, presne alebo tí, tak, ktorí sa zapájali najviac? To je možno taká... Veľmi dobrá otázka. Bude to určite, keďže tí, čo sa zapájali najviac, tí budú mať najviac vlastne samozrejme aj odmien automatických, tak chceme odmeniť ešte aj tie správne odpovede, a teda myslíme tým správne odpovede. Uh-huh. Dobre, ešte možno by ma zaujímalo tie peniaze, ktoré vy vlastne prerozdeľujete ľuďom. Mm-hmm. Sú to peniaze vlastne od tých inzerentov, od tých ľudí, ktorí vlastne chcú u vás mať tú reklamu, alebo možno divná otázka, nie, ale nie, odkiaľ vy máte peniažky na to, aby ste ich vyplácali iným ľuďom? Áno, áno. Veľmi dobrá otázka, pretože toto určite už ma pýtalo viacero aj užívateľov. Nie sú to naše peniaze, samozrejme. My sme platforma, my sme v podstate si to predstavíme ako sociálny konektor, kde prepájame vlastne ľudí a firmy. Firma príde a chce sa prezentovať, chce si zaplatiť kampaň rovnako ako, dajme tomu, použijem slovo Facebook, ako na Facebooku. Zaplatí si kampaň, chce prezentovať svoje služby, svoj produkt, alebo sa chce niečo spýtať nejakého úzkeho okruhu ľudí. Rozošle tú kampaň a než sa kampaň odošle, treba ju zaplatiť. Tieto peniaze aj u nás sú zaplatené, platí sa to štandardne proste z eur, netreba na to žiadny token, žiadne, je to proste platba cez eur. A tieto peniaze sa automatickým našim vyvinutým algoritmom prerozdeľujú už tým reagujúcim ľuďom. Čiže neťaháme to niekde a tým peniaze majú jasný pôvod. Sú to zadávatelia reklamy alebo prieskumov. Mm-hmm. Vlastne je ešte, no, ešte sa trošku vrátim vlastne k tým otázkam, ktoré budete, tým kvízovým otázkam, ktoré budete ľuďom zasielať. Je to nejak časovo limitované, že vlastne od, ja neviem, teraz od novembra do januára napríklad, aby tí ľudia vedeli vlastne, respektíve viete, ako, neviem, či viete, na čo mierim, ale keď ten človek... Viem presne, na čo mierite. Dobre. Posnažím sa vám čo najjednoduchšie odpovedať. Platená správa sa
každý, kto chce vytvoriť platenú správu, sa dá nastaviť platnosť. To znamená, ako dlho by mala byť platná. Minimálne 1 deň, maximálne 30 dní. Aj v tomto prípade, samozrejme, keďže my máme motivovať ľudí, aby prišli a ešte nemáme požadovaný počet užívateľov, otvoríme to na 30 dní. To znamená, bude na 30 dní. Ale zároveň, keď sa zadáva správa, sa určí množstvo, pre ktoré je určené, za ktoré zaplatíme vopred. To znamená, povedzme, že 100 ľudí zaplatíme a odošle sa to 100 ľuďom. Pokiaľ neodpovedia, alebo nenaplnil sa počet 100, tak bude odoslané ďalšie kolo. To znamená, že týmto spôsobom v podstate, akože, takýmto bude. Či bude to obmedzené na počet otázok, alebo teda počet reakcií a zároveň ten čas. Ten čas budeme dávať my na 30 dní a teda dokedy sa nenaplní ten počet, tak to bude platné. Uh-huh. Ale keď niekto by chcel, môže si, napríklad zajtra je koncert, niekto potrebuje predať ešte 300 lístkov, dá tam platnosť správy jeden deň, takáto platená správa sa odošle a v podstate zajtra skončí platnosť. Čiže ak by ju niekto dostal a ešte by ju tam náhodou zbadal, pravdepodobne po stlačení bude hláška, že už nie je aktuálna. Teraz ešte znovu možno trošku prejdem od toho konkrétneho k tomu všeobecnému. Jasné. Koľko ten JoinUp vlastne má možno aktuálne používateľov a teda či sú tam zapojení iba Slováci, alebo už je vlastne do toho zatiahnutý nejakým spôsobom aj zahraničný trh? Mm-hmm. Jasné. No, my sme boli chvíľku, nazvem to v garáži, kvôli tokenizácii, takže v podstate aktuálne máme niečo vyše 20 000 užívateľov a teda nie sú to len Slováci. Je to v 5 jazykoch, budeme samozrejme radi, aby sa zapojil celý svet. To je princíp sociálneho vyhľadávača, to je celkový princíp, čo najviac z daného štátu ľudí, čo najväčšie pokrytie, čiže každý je vítaný. A v podstate my sa budeme sústrediť teda hlavne s tou kampaňou na Slovensko, pochádzame odtiaľto a potrebujeme dokázať túto, lebo je rozdiel mať 100 000 užívateľov zo sveta a 100 000 užívateľov napríklad z Košic. Keby sme mali 100 000 užívateľov v Košiciach, tak to už je naozaj veľmi slušné pokrytie trhu a vtedy už tam sú ľudia, ktorými sa viete dohľadať, ktorí sa viete pozrieť, čo chystajú, eventy, udalosti ľudia vytvárajú. Platené správy dobre fungujú, pretože už lokálne firmy vedia dobre cieliť na riadnu masu. Takže my budeme sa snažiť tou kampaňou vlastne cieliť na Slovensko zo začiatku, kým dosiahneme tú kritickú masu tých 100 000 užívateľov, aby sme rozbehli všetky funkcionality a samozrejme nebudeme brániť, pokiaľ zahraniční užívateľia budú chcieť vnášať vlastne JoinUp do ich krajín. Dokonca sme nielen vďační, ale to aj podporujeme. To je v podstate, teraz by som prešiel tak plynule na ten tretí pilier. A to je zase, že v podstate snažíme sa ísť s princípami Web3, alebo teda nejakého fair trade. To znamená, nemyslíme si, že je správne teraz získať od investorov 2 milióny eur na kampaň a potom dúfať, že sa to podarí. My sme sa rozhodli s tzv. Success fee modelom, to znamená odmena istoty. To znamená, ak zase užívateľom sa Joina páči a zaplatia si premium členstvo, získajú možnosť sa stať affiliate partnermi. Znamená to asi toľko, že ak o tom rozprávajú, alebo že chcú vtiahnuť svoje okolie donútra, aby mohli využívať tieto funkcionality, tak budú odmenení vždy za každého užívateľa, ktorý niekedy si kúpi premium členstvo. Spomeniem niekedy premium členstvo. Každý raz bude premium člen, keďže v podstate, keby aj nechcel využívať tie rozšírené funkcionality, ale teda nazbiera si povedzme 100 eur vlastne z odpovedania na platené správy, tak musí, aby dokázal si to vyplatiť na účet, musí byť premium člen. To znamená, vtedy by sa 9,99 plus DPH jednorázovo spoplatnilo a teda ten človek, ktorý nám doviedol tohoto člena do JoinUpu, bude odmenený. Takže v podstate, či už influenceri, alebo teda aj bežní ľudia, ktorí v podstate majú svoje okolie a radi by ho využívajú, páči sa im myšlienka JoinUp, využijú a my ich za to radi odmeníme, pretože si myslíme, že to stojí za to. No, ste povedali jednu takú krásnu vetu, ktorá môže motivovať ľudí, že každý raz bude premium členom.
Áno, u nás je to takto nastavené, že v podstate tí horliví, tí, čo sa im to veľmi páči, chcú to využívať, chcú na tom prípadne zarobiť, tak si kúpia hneď premium členstvo. A ostatní, ktorí v podstate sú, nemajú záujem o nič takéto, ale v podstate, ak by sa dalo povedať, zadarmo im klapkajú peniažky a budú si ich chcieť raz vyplatiť, tak budú potrebovať to premium členstvo. Takže asi tak. A ešte možno tak na záver by som sa chcela opýtať, síce ste teraz prišli s jednou novinkou, plánujete možno niečo do budúcna, akože stále pridávať a pridávať, alebo radšej chcete vlastne zamakať na tom, čo je aktuálne? Áno, toto je už taká náročnejšia otázka. No určite, každý startup v podstate tým, že je z časti len zaťažený trhom, alebo že má skúsenosti s trhom, tak my musíme sa vyvíjať to, čo podľa užívateľov. My, keď naberieme kritickú masu, nazvime ju teda 100 000 užívateľov na Slovensku, tak zistíme nové dáta o nich, nové, čo sa im páči, čo sa im nepáči, čo im chýba. Jednoducho z užívateľského správania sa to dá zistiť. A teda sme pripravení samozrejme sa prispôsobovať užívateľskému správaniu. A zároveň máme v hlavách, alebo už v podstate vo forme konceptu, nové moderné funkcionality, ktoré by boli veľmi hodnotné, veľmi užívateľsky príjemné, ale si myslíme, že momentálne sme už aj tak dosť zložití, takže nemôžeme to prepáliť a musíme postupne. Takže sme pripravení, aj my máme myšlienky, aj sme pripravení reagovať na užívateľské správanie. Tak ja teda verím v to, že vlastne JoinUpu sa bude čím ďalej tým viac dariť, že tých aktívnych používateľov vám tam teda bude čím ďalej tým viac pribúdať, že tie čísla budú narastať. A teda vám prajem, aby ste naďalej boli takí kreatívni a prinášali vlastne ľuďom takéto novinky do života a vlastne týmto by som sa vám aj chcela poďakovať za to, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Ja vám ďakujem pekne. A teda samozrejme budeme radi za každého užívateľa, ktorý sa zaregistruje alebo si stiahne aplikáciu, pretože sme presvedčení o tom, že doba potrebuje JoinUp a tento prístup. Aj digitálny marketing potrebuje, takže budeme veľmi radi. Ďakujeme za pozvanie ešte raz. Ďakujeme ja veľmi pekne. Milí diváci, ako teda môžete vidieť, tak na Slovensku máme stále veľmi veľa šikovných ľudí, ktorí sú odhodlaní napredovať a prinášať vám, alebo teda nám, stále do života nejaké novinky. A ja vám teda na záver prajem pekný zvyšok dňa. Vidíme sa na budúce.